Čaute, čaute, takže ukážeme si, ako fungujú vlastne tie nové jadrá. Ako sa prenášajú itemy zo štvorky. Ja chcem preniesť tieto ramena. Ja proste z nich vyberiem kamene. Odstránim z nich runy. No, teraz potrebujem jadra. A potrebujem zväčšujúce jadra a jadra drakenov. Zväčšujúce jadra musím ísť ku Gnobovi do King's Hillu. Tam sa dajú nakúpiť za drakeny. Teraz ale nie som si istý, kto je počet. Malo by to byť 350. Keďže idem zo 4 na 5. To je 100. 200. 300. Neviem. Kúpim zatiaľ 300. Takže je aj nový Pong. Nakúpite si len recepty, naklikáte, naučíte sa, Pong funguje stále rovnako ako fungoval. No, takže ja si vypnem video, keďže zavádzam vo videu. Dobre. Video vypnuté, no takže pozrieme sa na to. 300, no. 300 mi stačí, to je... Ja tak som myslel, že budem potrebovať viac. No. Unik pečkový. Fúha. Tak to podrastie. 2290 hodnota blokovania z 1970. Nejaké 200 len? Vlastne 300. Nejakých 310, 300 niečo, no. A ešte potrebujem jadro drakena. Tie mám tu. Čakujem, že by to nejak ako rozdeli, ale tak to nevadí. No, takže skombinovať. Prijať. No, a máme nové ramena. Draganové ramena. Rank 5. Opäť to naruníme. Vylepšiť. Krása. Pravo drahé kamene. No, takže to je tak asi všetko. Videli ste, ako sa zväčšujú vlastne predmety. Ako zväčšovať uniky, prenášať ich z nižších rankov na vyšší rank. Takže to bude asi z dnešného videa všetko. Takže najbližšie by som sa pozrel na Q9, kde by som prebehol, bol som teda už, plním ten quest, už mám takmer hotový, potom by som prebehol aj na videjko, že ako sa vlastne prechádzalo. Mám dneska nejak mi strašne bolný internet, nevidím vôbec čo kúzli ten boss, zrazu len niečo po mne hodí problematické, takže dneska to ešte nebudem točiť, ale ako náhle trošku pôjde stabilnejšie ten internet, tak natočím aj tú Q9. Takže želám pekný večer, majte sa, ahoj, ahoj.